Pripravili sme správy v slovenskom jazyku, nech sa páči. V Belehrade dnes prebiehala konštitutívna schôdza o založení národného tímu na prerod srbského vidieka. Na schôdzi sa zúčastnil aj prezident Srbska Aleksandar Vučić a viedol ju minister regionálneho rozvoja Milan Krkobabič a predseda akademického výboru pre dedinu Srbskej akadémie vied a umení akademik Dragan Škorić. Strategickým cieľom založenia národného tímu je zníženie regionálnej nerovnomernosti, vytváranie systémových predpokladov na ekonomickú udržateľnosť rodinných gazdovstiev, vytváranie zdravého trhového ovzdušia, zlepšenie a modernizácia infraštruktúry, ako aj vytváranie všetkých sociologicko-kultúrnych predpokladov na demografické oživenie. Prezident Vučić na schôdzi zdôraznil význam srbskej dediny a upozornil na demografické zmeny, ktoré sa stávajú kľúčovým problémom. Hovoril aj o veľkej migrácii a v tom kontexte dodal, že Srbsko má 7 miliónov 300 tisíc obyvateľov a v prípade pokračovania trendu odchodu mladých ľudí v roku 2020 Srbsko bude mať asi o 1 milión obyvateľov menej. Kvôli nepriaznivým poveternostným podmienkam, ktoré sprevádzali rast pšenice, odborníci očakávajú meškanie žatvy, ktorá sa nezačne skôr ako koncom júna alebo začiatkom júla. Poľnohospodári sú tiež toho názoru, že tohtoročná jar nevyhovovala tejto siatine. Najprv bolo obdobie sucha, ktoré vystriedalo výrazné daždivé počasie a to malo za následok rozvoj chorôb a zníženie kvality tohtoročného pšeničného zrna. Výnosy budú tiež znížené, a to podľa prvých odhadov o 20-30%. Na polícii v Starej Pazove je kvôli zvýšenému záujmu občanov o vydanie dokladov posilnená prevádzka pri administratívnych okienkach, a to konkrétne pri výdaji nových alebo zámene už existujúcich dokumentov, najmä občianskych preukazov, cestovných pasov, vodičských preukazov alebo dokumentov týkajúcich sa registrácie vozidla. Príjem žiadostí na vydanie občianskych preukazov a cestovných pasov je v prevádzke každý pracovný deň od 7. do 14. hodiny a výdaj nových dokumentov je od 14. pri okienkach číslo 6 a 7. Žiadosti o vyhotovenie vodičských preukazov a tiež ich výdaj je denne od 13. do 15. hodiny pri okienku číslo 1. Registrácia vozidiel každý pracovný deň od 7.30 do 15.30 pri okienkach číslo 2 a 3, pričom je potrebné objednať sa deň predtým od 7.30. Na začiatku leta majú občania väčší záujem o tieto doklady, preto polícia prosí občanov o trpezlivosť. Pripomíname, že na podávanie žiadostí sa môžete prostredníctvom internetu vopred objednať na presne stanovený čas. Pri príležitosti Svetového dňa dobrovoľných darcov krvi, ktorý sa vo svete zaznamenáva 14. júna, v ten deň Červený kríž Stará Pazova od 17. hodiny na tzv. Rasadníku v Starej Pazove bude slávnostne udeľovať uznania za jubilejné darovanie krvi. Cieľom podujatia je vyzdvihnúť zmysel transfúzie krvi pri záchrane života a pri zlepšení zdravia ľudí a tiež apelovať na ľudí, aby pravidelne darovali krv, aby pomohli predísť problémom s nedostatkom krvi v nemocniciach. V sobotu 15. júna sa v Hložanoch uskutoční 49. ročník folklórneho festivalu Tancuj, tancuj, ktorý začne o 13. hodine v Dome kultúry koncertom speváckych skupín a orchestrov. Zo Starej Pazovy sa na tomto festivale divákom predvedú členky Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo ženskej speváckej skupiny a zaspievajú piesne Počujte, počujte, Sadaj si Anička, Sadla muška a Čo to dievča trkoce. Piesne s nimi nacvičila umelecká vedúca Rúženka Červenská. Na festivale vystúpi aj folklórny súbor Klasy zo skúsu Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove a predvedú štylizovaný tanec Počúvajte, vy dievčance, kerúsia zaspievam a V Pazove na tanci. Umelecký vedúci a autor choreografie je Zlatko Ruman a vedúci orchestra Vladislav Forgáč. Futbalový klub Bratstvo 1946 z Prigrevice je víťazom pohára Vojvodiny. Posledný zápas bol odohraný včera večer v športovom centre Futbalového zväzu Srbska v Starej Pazove a po remíze v riadnom hracom čase až penálové kopy rozhodli o tom, kto si odnesie trofej. Na teréne športového centra Futbalového zväzu Srbska víťazom pohára Vojvodiny bola okrem trofeje odovzdaná aj peňažná výhra v sume 100 000 dinárov. V
piatok opäť sucho, slnečno, bez oblakov a veľmi teplo. Hodnoty na teplomery budú v rozpetí od 24 do 33 stupňov a slabý vietor zo severozápadu. Podobné počasie bude aj počas ďalších dní. Meteorológovia dali bodku za našim spravodajstvom. Do zajtra sa majte pekne.